poprosím vás o nejakú stručnú charakteristiku vašej organizácie. Dobrý deň, takže my sme spoločnosť OP Mobility, pôsobíme v automobilovom priemysle a vyrábame plastové nárazníky, ktoré tu nám môžeme vidieť. Dodávame do lokálnej automobilky Jaguar Land Rover. Toto je konkrétne na Land Rover Discovery, dodávame aj na Defender a potom máme druhého zákazníka v Trnave, kde dodávame vlastne na vozidla C3 a Opel. Ďakujem pekne. Máte nejaké skúsenosti s našimi absolventami alebo študentami? Áno, máme, zamestnávame viacero študentov, konkrétne aj z tejto fakulty a teda tie skúsenosti sú naozaj dobré, sme s nimi spokojní, sú veľmi dychtiví, chcú sa učiť nové veci, prispievajú novými nápadmi, takže sme vďační, že u nás pracujú a preto sme vlastne aj tu, aby sme vlastne prilákali nejakých ďalších študentov, lebo naša spoločnosť sa snaží vlastne prepájať prax a štúdium a poskytuje dosť pracovných príležitostí aj pre univerzitných študentov. A možno nejakých pár rád, ktoré by ste im odporúčili? Určite získavať skúsenosti v praxi, nebáť sa a prinášať nové nápady, ktoré teda dostávajú aj tu na pôde univerzity.